Musíme byť na mňa tvrdí. Nedáme sa okabátiť. On si myslí, že keď nám naleje pár pohárikov pálenky zadarmo a dá, keď pribali k tomu škvarkové pagáče, tak my mu naletíme. Haha! To by musel pridať aspoň guľaš. Či? Ale má to celkom dobre premyslené. No, Šani, ešte sa ho zastávaj. Aj, zavrieme ho. Tak ho zavrieme, sa mu bude skečky pariť. Pod krk ho chytím. No, dávaj. To je, no. Počúvajte, vy ste sa ako s konom zrazili. Ja som si myslel, že srandujete, že ma zatýkate, ale toto ako už není sranda. Mne sa to vôbec nezdá vtipné. Toto ani není sranda, občan Demovič. Ty si podvedol komplet celý policajný zbor, hej? Toto by nebolo také strašné, ale ty si podvedol kamarátoch. A to ešte neodpúšťa. Aspoň u nás nie. Ja naozaj nerozumiem, o čom hovoríš. Miňo, prosím ťa, nevykrúcaj sa. A čo, kamióny? Kamiónová mafia, čo? Skajka, čo to splietaš? Ak ja ti prisahám, že ja som v živote nepočul ani slovo, že mafia. A už vôbec nie, že kamiónová. Neviem ti to takto ako z hlavy povedať, ale ja fakt neviem, kam mieríš. Mierí k jasnému cieľu. Miňo Demovič, ty si nás naviedol, aby sme vykradli kamión. A tie prázdne krabice, čo sme k tebe nanosili, boli vlastne výzdoba na bratislavský stromček. Šano, teraz si ma dostal. No? Teraz si mi zlomil srdce. Akurát na Vánoce od teba som to teda nečakal. Jak to môžeš povedať, čo si vymyslíte, že ja by som vás niekedy v živote mohol oklamať, vás, mojich obľúbených fízlov? Však očúvajte, však ja som vás poslal do toho kamionu, lebo tam mali byť normálne charitatívne darčeky. Ja som predsa nemohol tušiť, že sú tam nejaké, jak sa hovorí, prázdne krabice. Ale dobre, však mne jedno, udajte ma, rozumiete, udajte ma, zavrite ma, mne je to jedno, lenže rozlúčte sa vy s charitatívnym tým oným, jak sa hovorí, vánočným bazárom a počúvajte, tí detičky, predstavte si tie malinké chúďatka, jak budú pod tým stromčekom kúkať a tam nebude nič. Ne, počkaj, Miňo, tak počkaj, ale bazár nebudeme teraz rušiť, Miňo, my už sme sa na to chystali, aj ja som chystala balíčky, aj dečky som robila. Nemôžem robiť charitatívny, srdcový taký oný bazár, keď mi neveríte, to sa nedá. Jaj, to ani ja by som nerobil s takým, čomu neverím. A teba som počúval veľmi pozorne. Sice dva razy som sa kompletne stratil, ale pekne si to hovoril, pekne. No vidíš to, ty jediný mi tu rozumieš, očúvaj ma, Karči, mimochodom, prídi ku mne, mám takýto špičkový, oný vánočný punč, budeš mať nebičko v papuli, samozrejme, Karči, akože zadarmo, len týchto, prosím ťa, týchto farizejov nenos. Joj, Miňo, to čo si takoj urážaš, no? My nevedeli, Miňo. Čo si nevedeli, však ja srdco mám normálne takto na dlani, mi bije, vánočné srdce mi bije. A vy čo? Však ja som mal pre vás nachystané normálne občerstvenie a mimochodom aj borovičku zadarmo. No ale tak, Miňo, ono to tak, znáš, chápeš, že sorry, no, na perší pohľad to tak vyzeralo, že... Teraz sa za to na nás ale nebudeš hnevať, nie, Minko? Ale čo by fízli, však ja vás mám rád, však vy si poctivo, statočne robíte svoju, jak sa hovorí, prácu. Rozumiete, vy predsa nemôžete za to, že nejaká svina jedna smrľavá chce pokaziť deťom Vánoce. Znáš čo, Miňo, ja... Tak akože úprimne, strašne sebe vážim na tebe, že ty si taký citlivý človek, no, taký dobrý, hej, a že dokážeš odpúšťať, hej, takže odpúšť.